A toto je zaujímavé, že tieto čísla, že do roku 2019 spálenie alkoholu zakázané. Od roku 2019 do roku 2020 pálenie povolené. Od roku 2020 do roku 2022 pálenie zakázané. A od roku 2022 pálenie znovu bude povolené. Legislatívu Európskej únie pravdepodobne riadi Igor Matovič. Nie, no aby stihli ľudia vytriezvieť, nie? Aby za dva rôčky sa dali trošku dohromady a potom môžu zase začať piť. Ale ja vám poviem, ja som sa dosť vystrašila z tohto. Aj som hneď zbehla do pivnice u nás, že ako zásoby. A som si povedala, že zase to nie je také strašné, že keď pribrzdíme doma, tak do 2022 s tým vydržíme. Ale, s tým. Ja sa... Ale nesmieme k vám chodiť na návštevu. No to je... To som chcela ľahko naznačiť, že... Ale ja keď som sa na to díval, no? Tak si vravím, že 2 roky vydržať bez alkoholu na Slovensku, že to príliš veľa chceme od Slovákov. A teraz, keď sa tak na nás pozerám, že toto by možno bolo nejaké riešenie. Aha, že s týmto by sme... to možno nejako dali. Ale inak u nás, ja som z východného Slovenska a ja sa pamätám, že vždy, keď sa doniesla slivovica, taká tá nejaká domáce. Nová, tak ja som ako ešte strašne malý chlapec tak závidel otcovi, že s tými chlapmi to tam skúšali a že prečo to ja nemôžem mať. A raz tak otec si povedal, tak chceš, tak mi to posunul. A ja som to do seba hodil. Mňa striaslo tak, mne prišlo zle. Začal som sa rozkašľal a teraz ten otec tak na mňa pozrel a hovorí, vidíš, a toto ja musím piť.